Počkaj, nárej si mňa, pozri sa, G-Star, ty kokot. Pozri sa, čo stáli tieto gate v poluse. Počkaj, na to seba, prosím ťa. Čo ti jebe? Tebe stíva už iba skurvený skateboard, ty kokot. Na to sa, prosím ťa, na to daj seba. Čo ti jebe? Ty mi hovoríš. To som ja. Môj Chýba už iba skurvený skateboard a kebab do ruky. Čo ti jebe, však ty vyzeráš skurvený pičus, bichoňársky. Čo ti jebe? Ty mne dávaš. Ne na to sám seba, ty kokot. To som ja, Kamil. Na to seba, tie tvoje kľúj pod očami, ty kokot. Kľúj pod očami a Pol, čo ma takto peste, ty kokot. Áno, dáme Bratislavaku, lebo sme došli z východu. Čo ti jebe? Pozri sa na tie... Čo ti... Kamo, toto dáš ty na Facebook. Čo ti jebe? Toto je moc. Ešte ani ty sa nehábíš za svojho kamaráta? Len iba frajerka stále? Za teba strašne. Fakt? Čo ti jebe? Pozri sa, aké máš boty na sebe. Pozri sa, ak vyzeráš, ty kokot. Jak Striko Fester do To je piče. strašné toto. Čo ti jebe? To som Keď dáš nevidel. ty toto niekam na internet, tebe sa ľudia vysmejú. Čo si pripečený? Pozri sa, ak vyzeráš. Ty mne ideš vyprávať, že ja som skurvený cepečkár. Ty, Striko Fester, kurva, čo máš? Jeden Picasso. A? Pozri sa, Jeden kamo. jebko, Ty si? došiel toľko pojebano. Guess? G-Star, Hilfiger. Poď. G-Star, Hilfiger. Čo Tomu ešte? ver, ty kokot. G-Star, Hilfiger. Za koľko? Za koľko? Za 150 €? Na čo sa nechávaš? 200 €? Na čo sa vychytáš? Počúvaj, na čo sa nechávaš?